Arsk má za sebou úspešný vstup do sezóny, keď deklasovala Přerov. Na domácej pôde ju však čaká hneď na úvod derby s Nitrou. Nevyšla tým posledným zápasom v Nitre a robili sme všetko preto, aby sme postúpili do semifinále. To znamená, že jasným cieľom pre tento rok je playoff, je to semifinále. Čiže všetko sme tomu podriedili. My sme s Nitrou do minulého roku nikdy neprehrali. A v minulom roku sme s nimi prehrali obidva zápasy. To je akože neexistuje väčší motivátor ako tieto dve prehry. Neplánujeme z toho robiť žiadnu tradíciu, to znamená, Nitre to chceme okamžite vrátiť a hneď v našom prvom vzájomnom zápase v tejto sezóne na domácej pôde. Do aktuálneho ročníka českej Snapbacks ligy Monarch vstupujú s novým hlavným trénerom Aaronom Pageom a veľkou posilou je aj quarterback Desmond Prúša. Po príchode do Bratislavy som bol príjemne prekvapený. Odkedy som prišiel do Európy, tak som si všimol, že milujete tento šport. A najmä je pre mňa dôležité to, že v tíme sú chlapci, ktorí chcú makať a dosiahnuť úspech. Motiváciou pre slovenský tím je v aktuálnom ročníku aj to, že finále Českej ligy sa odohrá v Nitre. Je to veľké lákadlo a bol by som veľmi rád, keby sa nám podarilo vyhrať titul na slovenskej pôde.